Tu odpočíva Juraj Otlík. Muž, ktorý bojoval s Kurucmi proti cisárovi, s cisárom proti Kurucom, vyznamenal sa v bojoch proti Turkom. Získal hodnosť cisárskeho plukovníka a kurudského generála, no najmä bol väzňom Prešovského krvavého súdu. Jeden z mála, čo sa vrátil domov so zdravou kožou. Vojak a dobrodruh, ale aj milujúci manžel, otec, starostlivý hospodár. Postavil kostol, v ktorom ho pochovali, a rodové sídlo, ktoré stojí dodnes, hoci ho ničili vojská povstaleckých Kurucov, cisárskych Labancov, no najmä čas. Nechybalo veľa a ležal by na tomto mieste ako martýr, alebo skôr potupne zahrabaný, kde si pod hradbami Prešova.